Zdravíme všetkých, ktorí si zvykli pozerať naše videoblogy. Odtiaľto z tejto našej, ako to niektorí nesprávne vnímajú, mučiarne zubárskej. A chcel by som dnes hovoriť presne o strachu a strachu z bolesti u stomatológa alebo u zubára. Na začiatok by som asi povedal, že napriek tomu, že to zdá byť nepravdepodobné, tak aj my zubári občas sedíme na tom nesprávnom konci vrtačky a ošetrujú sa aj naše zuby. Takže vieme, čo to znamená sedieť v kresle a preto každý empatický lekár alebo empatický človek sa snaží urobiť niečo, aby to ošetrenie spríjemnil alebo aby bolo čo najmenej nepríjemné aj pre jeho pacientov. Takže najskôr pre bojazlivých pacientov by sme vedeli ponúknuť lokálnu anestézu, najskôr nejakú sprejovú slizničnú anestézu, aby pacient necítil ani vpichnutie ihly. Potom sa zavedie anestetikum do tkaniva a pacient potom necíti nič. Najhorší zážitok z toho celého je, že z celého ošetrenia je to, že má dlhý čas otvorené ústa. Ak sa nám nepodarí presvedčiť pacienta ani na to, že mu zavedieme lokálnu anestézu a napriek tomu je on stále veľmi vystrašený a nie je ochotný to podstúpiť, tak sme schopní ho ošetriť aj v celkovej anestéze. Takže vieme v podstate ošetriť každého pacienta, aj takého, ktorý má veľký strach. A nakoniec by som možno chcel povedať, že platí taká múdrosť, že ak sa niečo bojíš, treba sa toho dotknúť, potom sa bať prestaneš.